Chcete vedieť tajomstvo? Ale sľubte, že to nepoviete. Stojíme na závačnom mieste, svoje prianie do studne, len ticho zašepkám a iste príde za mnou ten, ktorého rada mám. Ja dúfam, že ma nájde snáď môj milý, už dnes, a snívam o lásky slovách, čo povieš len mne. Ja dúfam, že sa mi zjaví môj milý, už dnes. Och. Vítaj. Zľakla si sa ma? Počkaj prosím. Neodchádzaj. Keď som ťa našiel, počuj, čo chcem ti rieť.